Keďže športovo-technická komisia anulovala starý ľubovný zápas so Sabinovom, prvé víťazstvo si MFK pripísala až v súboji s Krásnou. O výsledku rozhodli už v úvodných minutách Vresilovic s Mariančíkom, drobňak potom výhru prikrášil na rozdiel triedy. Bodovo nabudení starobovňania sa v zápäti presevili pod tatranskými končiarmi. Proti tretiemu týmu štvrtej ligy sa držali až do 85. minúty, kedy im rado z remízy prekazil Maťaž. Šancu poskočiť z 15. miesta však zverenci Petra Drobňáka dostanú už v nasledujúcom kole. Posledný augustový deň totiž vybehnú na trávnik svojho tabuľkového suseda Tesli Stropkov.